Hovorí sa dvakrát meraj a raz sa nasťahuj. Toto je nová teheľňa na Vrabčej ulici v Senci. Predstavte si, že si nevyberáte len dom, ale aj to, ako budú vyzerať vaše rána, večere a víkendy. A práve tu začína dávať bývanie reálny zmysel. Máte tu rýchle napojenie na diaľnicu, takže ste za chvíľku v Bratislave. Ale keď zavriete dvere, ste doma v kľudnej ulici, kde deti môžu behať a vy máte svoj pokoj. Domy sú stavané poctivo, žiadne len tak, aby bolo, ale aby to dávalo zmysel aj opäť 10 aj 20 rokov. Rozumne riešené dispozície, vlastná záhrada, parkovanie pred domom a okolie, ktoré bude rásť na hodnote. Ak hľadáte bývanie, kde sa spojí pokoj ulice, dobrá dostupnosť a kvalitná stavba, nová teheľňa na Vrabčej v Senci môže byť presne vaša adresa. Domy na Vrabčej, kľudné bývanie pre váš zaslúžený oddych.